Ja, kámo, roky driny a odriekania, chápeš to, neviem tak. No a aj takúto parádu máte na štvorizbovom byte na Ďumbierskej ulici v Prešove, ktorý je kompletne zrekonštruovaný, má 70 m štvorcový, veľmi pekný, tak ak niečo také hľadáte, tak šup si to poďte pozrieť. 4 izby sú tak akurát a hlavne keď hľadáte štvorizba. Parádna rekonštrukcia, krásny obklad, veľké vstavané skrine, nádherná kúpeľňa v zemitých farbách a k tomu fantastické rozmiestnenie kuchyne, kde sa pohodlne zmestí aj jedalenský stôl. Tak to všetko pri tomto štvorizbovom byte na Ďumbierskej ulici nájdete. 3 obytné neprechodné izby, z jednej z nich výstup na loďiu. K tomu imidžová veľká obývačka s biokrbom, s ktorým si večer navodíte tú správnu atmosféru a po prípade trošku aj prikúrite, ak bude potreba. Si neviem pomôcť, len tá kúpeľňa sa mi brutálne páči v tomto byte a tie pieskové farby a tá siva, to celé je dosť dobré, hej? A ešte keby si mi dovolil zhasiť, tak úplne zhasiť. Yeah. Ak sa vám teda táto ponuka páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prosím sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravíme. Jak ďaleko je do Hornbachu?